super, ideme. A teraz pridaj plyn a ideme. Pridaj plyn, Peťo. Aj, počkaj, ja už to teraz bojím. Pridaj! Pridal si? Tak tu nie, ešte ja obmedzujem. Ja sa bojím. Pridaj! Bože, Peťo, pridaj, lebo ti ja to zoberiem. Ja trošku budem mrziť. Nie! Budem. Ne. Budem. Pridaj! Aj, už to ide. Pridaj, Peťo! Daj toto pedál. Daj do toho pedála všetko. Peťo? Však držím, povolené. Si pripútaná, Hej, som. Držíš to? Nie. Však to stlač silno. No, ešte ďalej, ešte. Dobre, ideme! To je hrozný pocit! Ja som zatávala. To je dobré. Toto je dobré. Ja som počúram. Aneška tak pomaly. Aneška tak pomaly a my už za chvíľku. Ale my už sme za chvíľku dole. Aneška iba na začiatku. To trpá. Pridaj, Peťo! Tak držím, na ponekuje. Ja sa s teba počítam. Toto je dobré. Ešte chcem ísť ešte raz. Dlží na plné pecky? Je to na plné pecky, nie? Toto je dobré. Ideme ešte raz. Prečo? Toto je dobré. Si brzdil? Si brzdil? Nie, nebrzdil. Dobre. Ani sekundu zatiaľ. Dobre, nebrzdil. No, pozri, aká zatačka. To urváme toto celé. Za nami všetko padá veľa. Ty dodok, prosím, To je dobré. A mamka podľa mňa ešte na začiatku a je už na konci. Ja, kde to má koniec. Čo? Kde to má už koniec? Neviem, čo? Prečo? Lebo si celkým. Čo? Fuj. Teraz príde hnusné. Prečo? Najmal príde hnusné. Ja viem, čo myslíš. No dobre. Čo mi narazil do ksichtu do riti? Neviem. Tunel bude. Dobre, toto bude teda hnusné. No prčiť. Hlavy dole. Hlavy dole. Nebrzdi vôbec, dobre? Si zabrzdil, priznaj sa. Toto je dobré. Idem ešte raz, keby toto bolo v Košiciach, to idem každý deň. Toto musí byť v Košiciach, musia to urobiť. Už mi asi odišiel aj hlas. Pridaj! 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 Ideme! No do prasa. No do prasa! To počuť až do mesta, do Košic. Najhoršie za nami asi. Pridaj! Pridaj! A teraz do vody na močinu. Pridaj, Pečo. Nás svaklo. Pečo nás odfotilo. Si videl? Nevidel som, ja už nevidím. Pridaj! Pridaj, Pečo! Pridaj! Pridaj! A neškáš! Pridaj! Ideme! Už koniec. Ja, ale po. Čo? Ešte! Nie,
Už sme dole. Chvála Bohu. No prečo? Čo si šalená? Adam. Nie, zle. A teraz zle. Čo je?